Nezvyčajný talent, veľký hlasový rozsah, multiinstrumentalista, dokáže komunikovať s publikom, čo ho predurčuje podľa mňa na hviezdnu dráhu v showbiznise. Peter Bažík! So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. Skvělej muzikant. Mně by vůbec nevadilo, kdyby si to vyhrál. A mně by taky nevadilo, kdyby si to vyhrál. Děkuji. Když mi to takto vlastně pro celým národom povedali, že by jim nevadilo, že kdyby jsem to vyhrál, to si velmi vážím a děkuji. To má nabilo ještě věc. No, začnem to rátať. Toto, prosím, pekne ste urobili vy ľudia, lebo ono podpora môže byť psychická a niekedy sa odrazí aj vizuálne a to je napríklad teraz toto. Úžasné. Vieš, že som sa najviac bál celý čas. Čo povedzni? Že mi spadne sláčik. Keď sa to stalo, mne normálne sa zastavilo všetko. Verila som, že si pohotový človek a že proste urobíš to, čo si spravil. A to bolo úplne geniálne, lebo tam všetci videli, že wow, hej. Na koho sa tešíš? Na Bažíka. Keď sa povie, že som vo finále X-Faktoru, je to zmes nádherných pocitov. Radosť z toho, že je to najkrajšie, čo sa mi zatiaľ v tej mojej kariére stalo. Bola dcerka, aj manželka, aj kamarát, aj svokor, aj teta. Prekvapilo ma to, lebo som absolútne nečakal, že to budú. Ono to bude aj z toho vyplývať, že pochádza z veľkej rodiny, že sú siedmi súrodenci, je u neho cítiť veľkú pokoru. Nehodí ja sa. Perfekt. Hokejisti sa nehodia pred finále. Ja viem, že ho nepokazia ani peniaze, ani sláva. Aj som sa rozospieval, ale musím sa priznať, že musel som do Paplona, lebo predsa na hoteli je sú tenké steny. Budem spievať Locked Out of Heaven od Bruna Marsa. Fantasticky. Teším sa. A ja? A to ešte vymyslíme. Prekvapenia, my sme ešte neskončili ani zďaleka. No tak to opäť neprezradím, ani keď mi stúpite na krk. Ak by to malo byť spravodlivé, a ja verím v spravodlivosť, tak Peter je pre mňa jasný víťaz a favorit. On sa veľmi teší a to je základ všetkého. Pánovu treba pocvičiť, lebo... Osláva tu tak... žena, či išiel domov. No tak ako, samozrejme to nebude Michael Jackson, ale dá zo seba to, čo v sebe cítim. Tak stojan ti pomôže, aby si nespadol, vieš, pre istotu. No to môžem držať. Naše lyžiarské pýty, vieš. Je to bomba. Vyblázním sa asi do maxima. Cítim sa tak ako vždy fantasticky. No, v finále je obrovská výzva. Ja som taký človek, ktorý sa na výzvy teší. 1, 2, 3! Peter Bažík. Áno, už o malú chvíľu. Živý prenos a čaro živého prenosu spočíva v tom, že toľko sa spomínali legendárne Bažíkové bicie dnes, že neviem, či to stihli všetko napichnúť do správnych káblov, takže teraz poprosím vás, aby sme to spoločne odpočítali, pokiaľ ma počujete, od 5 do 1 a potom môže Peter Bažík začať, OK? Pridáme sa, takže 5, 4, 3, 2, 1, Peter Bažík! I'm born again.
To byla skvělá show, vážně. Tím, jak jsi začal hrát na bicí, ty jsi říkal, že tam třeba celý neodspíváš na tom místě, ne, a pak jsi přišel a ještě si k tomu tančil. A co ještě, já jsem čekal, že tam ještě budeš dělat nějaký přemety, nebo tak. Však skoro bol. No jo, tak to byl takový trošku přemet pro chudý. No, nicméně bylo to moc dobrý. Ne, vážně, bylo to hezký a já už teď chápu, proč jsi se tak vysazená na tu intonaci, protože ty máš vážně skvělou. Děkujeme pěkně. U teba nikdy nechýba originalita. Každé predstavenie je zaujímavejšie ako predtým. A neviem, či to je kvôli tebe, alebo si si, takže chválim moju kolegyňu Sisu. Ale chválim veľmi aj teba. Celá prezentácia je vynikajúca, jedinečná, hlavne si to ako dávaš to po svojom a to sa mi strašne páči, takže veľmi chválim, super! Ďakujem, Vica. Teraz mám stres, lebo viem, že Oto študoval bicie. Bažíku, ty multiinstrumentalisto, houslisto, tanečníku, kytaristo, bubeníku, rockere, vykouzlil jsi mi úsměv na rtu. To jsem rád. Peťo, bol si úžasný. S tebou je radosť pracovať proste. A tá energia, to pozitívne, čo máš v sebe, proste sme sa stretli. Bol si úžasný. Ja ti gratulujem a... Počkaj. Co s tebou? Ja mám jeden odkaz. Ideš. Správne. To je odkaz pre konzervátory, ste už žili, nie? Jeden obrovský potlesk pre nich, prosím. Kamaráti sú teda ornitológovia, hej? Ale chovajú papagáje. Nie, to vrzgali dvere, vzniklo to tak, že vrzgali dvere na konzervatóriu v takýchto tóninách a prosím, keď sme išli po námestí, tak všetci poznali, že toto sú... Co to znamená, tohle z toho, tá melódie? Tá-dá-dá-dá-dá-dá. Vlaková stanica. Nie. Rozvážajú, mrazené. Mne tohle z toho otec vždycky učil a znamenalo to teda něco jako úplně jiného. Fakt? No dobré, tak ta historie se mění toho... Teraz to už necháme tak. Mal si tri chválospevy a jednu spokojnú mentorku, to si myslím, že celkom fajn zakončí to štvorčíslim. Aj v češtine, aj v slovenčine? Ako chceš, ale chytro. 9955 pro český přátelé, 960210, text správy 9955. No snáď ti teda rozumeli. Peter Bažík.